Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Vystúpenie slovenského stand-up komika Mateja Makovického, kde si robil nemiestne žarty z atentátu na predsedu vlády Roberta Fica sa stalo virálnym. Na video na sociálnej sieti upozornil spevák Marian Grexa, ktorý ho okomentoval slovami K.O.T. V komentároch reagovala aj Anna Belousovová. Makovický bavil obecenstvo slovami, ani premiéra si nevieme zastreliť. Práve na vystúpenie Makovického reaguje v príspevku na sociálnej sieti europoslanec Ľuboš Bláha. Smer SSD Makovický vo svojom vystúpení v rámci show Silné reči zabával české publikum na tému množstva Slovákov, ktorí pôsobia v Českej republike. Exportujeme čo? Exportujeme autá, syrové korbáčiky a študentov. To viete, my sme toľko študentov vyviezli do Čiech a naozaj je to dobré. Veľa neostáva na Slovensku však potom to aj tak vyzerá. My vlastného premiéra si nevieme zastreliť, poznamenal komik, na čomu publikom zatlieskalo, sa mi páči, že jeden človek začal, že môžem. Už sa zotavil, môžeš. Čo môžeš, musíš. Odkazuje potenciálnemu ďalšiemu atentátnikovi zabávač Makovický. Aká krajina, taký Kennedy doplnil reakciu Ľuboša Blau. S názvom tohto progresívneho psychopata si musíte vypočuť, on vyzýva k ďalšiemu atentátu na Roberta Fica. Zverejnenú na sociálnej sieti Telegram preberáme v plnom znení. Už týždeň sa na Slovensku rieši Rudo Huliak, pritom ten chlap nikomu neublížil ani neželal smrť. Vypočujte si na porovnanie toto slniečkarské monštrum. Nejaký Makovický vyhlásil, že my na Slovensku si ani vlastného premiéra nevieme zastreliť. A odporúčal magorom v publiku, že musia ísť Roberta Fica zavraždiť. Do toho samozrejme zosmiešňovanie Slovákov a nadbiehanie tupej a nevzdelanej pražskej kaviarni. A to je akože liberálna zábava. Halo, pred pár mesiacmi tu iný produkt progresívnej nenávisti takmer zavraždil premiéra Roberta Fica, lebo ho viecovali liberálne médiá a šimečkovská opozícia. A búslničkari sa zabávajú na tom, že je vlastne škoda, že to nevyšlo a že musia skúšať znova. Mne sa snád sníva. Len pripomínam, že toto zakomplexované túpelo promuje Deník Sme, ktorý s ním robí rozhovory. Aj Deník N., kde má dokonca blok. A chlapec sa ešte priznal, že jeho publikum tvorí liberálna časť politického spektra. To len keby náhodou niekto nevedel, odkiaľ ide všetko to zlo. Prepáčte, ale to sa vážne môžeme skrývať za humor, keď odporúčame, aby niekto zavraždil premiéra. Lebo áno, on sa previnil, že má iný názor. To sa predsa v demokracii nesmie osem. Ale hlavne, že každý z magorov, ktorí želajú smrť premiérovi, sa už aspoň trikrát obúchal o zem, že huliak prirovnal k zvieraťu slničkarsku poslankyňu, ktorá vraví, že bábetka v bruchu nemajú právo na život. Jasné, ženy sa takto nemajú označovať. Ale odrazu nikto nerieši, čo za neoliberálne zvratky vyšli z plavákovej. Ja sa v téme potratov teda nepovažujem za žiadného konzervatívca. Naopak slovenskú legislatívu, ktorá vznikla ešte za socializmu, považujem za dobrú a vyváženú a vždy som fandil ženským právam. Ale z toho, čo povedala Plaváková, mi je navracanie. Mám tri deti a keby mi niekto povedal, že moje dieťa, kým bolo v bruchu, nemá právo žiť, tak ho opľujem. Takéto extrémistické psk takými takýmito kriminálnymi výrokmi doslova odháňajú ľudí so zdravým rozumom od tolerantných názorov, lebo to, čo predvádzajú, je doslova nenávisť voči ľudskému životu. Voči bábetkám ako takým. Takéto niečo žiadna matka nemôže povedať. Ale nie, to sa nerieši. Rieši sa huliak. Nerieši sa atentát na Roberta Fica. Tomu slniečkari ďalej veselo želajú smrť a vyzývajú k vražde. Nie, podme robiť najväčšieho martýra z extremistky Plavákovej. Celé zlé. Milí priatelia, vypočujte si, čo rozpráva tento chrapún z liberálnej kaviarne a potom sa podme baviť, čo je skutočný problém Slovenska. Nie, huliak to nie je. Problém je, že tu v Bratislave vyrástla generácia sociopatov, ktorí si nevedia vážiť ani život. Len sa hlúpo predvádzajú a opičia sa po uletených západných liberáloch, ako by ani nedisponovali mozgom. Toto túpelou keď počúva nejaký cintula 2.0, tak doma nabíja revolver. Čo to nechápete vy blázni? Vaša nenávisť je smrteľná. Máte krú na tých vašich uhľadených papčkách. Ste zodpovední. Vy všetci v PS, v NK, v Smečku a vo všetkých tých vašich progresívnych dierach. Pochopte už konečne, že toto, čo tu predvádza tento plešatý tragéd, je asi také humorné, ako keď psychopat Dámer pojedal svoje obete, ktoré vraždil, kde je polícia pre Boha. To takíto psychopaty vážne behajú po slobode. Čo sa tu do pekla deje? Pýta sa v závere príspevku na sociálnej sieti Ľuboš Blaha.